i Syna, i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami. Môžete si pokojne sadnúť. Vo svete prežívame napätie možného vojnového stavu a preto predlžujeme včerajší úmysel Svätého Otca za mier a pokoje na dnešný deň aj na toto fatimské mariánske večeradlo. Preto hlavný úmysel je za mier a pokoj a zastavenie vojny, akejkoľvek vojny a kdekoľvek na svete. Samozrejme, vždy sa modlíme za odčinenie urážok, ktoré sa dostáva nepoškodenému srdcu Panny Márie, za víťazstvo nepoškodeného srdca Panny Márie, za odčinenie hriechov našich osobných, rodinných, farských, celého Slovenska, celého sveta, celého ľudstva a všetkých dejín, za Božiu pomoc a ochranu pre nás ako osoby, pre vaše rodiny, pre naše farnosti, Slovensko i celý svet. Za všetkých vás, ktorí nás prosíte, mňa alebo ľudí, ktorí sa tu modlíme v kostole, ktorí nás prosíte o modlitby, ak vaše úmysly ešte stále platia, vkladáme ich stále do našich modlitieb, od osobných, ale aj týchto spoločných. V tomto duchu a v duchu pokory a veľkej dôvery a lásky k Bohu prosme Ducha Svätého piesňou, aby nás viedol v modlitbe. Leď prosba naša k vyšinám, príď Duchu Svätý z neba k nám, naplň nám srdcia milosťou, ktoré si stvoril múdrosťou. Zošli svojho ducha, všetko bude stvorené. Modlíme sa. Večný Bože, Ty osvecuješ srdcia veriacich svetlom Ducha Svätého. Daj prosíme, aby sme v tomto duchu poznávali, čo je správne a vždy sa radovali z Jeho útechy a posily skrze Krista, nášho Pána. Amen. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Vypočujme si rozjímanie z Modrej knihy z 28. januára 1979. Prvé znamenie, zmetok. Najmilší synovia, uchýľte sa do môjho nepoškvrneného srdca. Kristovmu slávnemu kráľovstvu bude predchádzať veľké utrpenie, ktorým bude očistená cirkev i svet a ktoré ich privedie k úplnej obnove. Ježiš už začal svoje milosrdné dielo obnovy s cirkvou, svojou nevestou. Rôzne znamenia vám ukazujú, že pre cirkev prišiel čas obnovy. Prvé z nich je zmetok, ktorý v nej vládne. Toto je naozaj doba najväčšieho zmetku. Zmetok sa rozšíril vo vnútri cirkvi, kde sa všetko prevracia na poli dogmatiky, liturgie a disciplíny. Sú to pravdy zjavené mojim synom a raz navždy definované cirkvou, jej božskou a neomylnou autoritou. Tieto pravdy sú nezmeniteľné, ako je nezmeniteľná Božia pravda sama. Mnohé z nich tvoria časť skutočných a vlastných tajomstiev, pretože ich ľudský rozum nechápe a nikdy pochopiť nemôže. Človek ich musí prijať s pokorou a pomocou úkonu, púhej viery a pevnej dôvery v Boha, ktorý ich zjavil a predklada ich ľuďom všetkých dôb prostredníctvom učiteľského úradu cirkvi. Teraz sa však rozšírila nebezpečná tendencia chcieť preniknúť a pochopiť všetko, i tajomstvo, a ide to tak ďaleko,
že sa prijíma len tá časť pravdy, ktorú možno ľudským rozumom pochopiť. Je tu snaha odhaliť i tajomstvo samého Boha. Odmieta sa tá pravda, ktorú rozum nechápe. Chcú rozumársky prekladať celú zjavenú pravdu v klamnej nádeji urobiť ju všetkým prístupnou. Tak sa kazí pravda bludom. Blud sa šíri najnebezpečnejším spôsobom, totiž ako nová metóda, prispôsobená pomôcť pochopiť pravdu, a končí to podvrátením samotných pravd, ktoré sú základom katolíckej viery. Nepopierajú sa otvorene, ale prijímajú sa dvojzmyselným spôsobom, a tak sa prichádza v náuke k najnebezpečnejším kompromisom, aké kedy boli. Nakoniec sa ešte hovorí a diskutuje, ale už sa neverí a tma bludu sa šíri. Zmetok, ktorý sa chce zmocniť vlády vo vnútri cirkvi a podkopať jej pravdy, je prvým znamením, ktoré vám s istotou ukazuje, že pre ňu nastala doba očisty. Cirkev je skutočne Kristus, ktorý žije mysticky medzi vami. Kristus je pravda. Cirkev musí preto stále žiariť svetlom Krista, ktorý je pravda. Avšak teraz sa jej nepriateľovi podarilo svojim podvodným a lestivým úsilím zahaliť jej vnútro veľkou temnotou. Dnes je cirkev zatemnená satanovým dymom. Satan predovšetkým zatemnil rozum a myslenie mnohých mojich synov tým, že ich zviedol pýchou a domýšľavosťou a nimi zatemnil cirkev. Vy najmilší synovia nebeskej matky, vy apoštoli mojho nepoškvrneného srdca, dnes ste volaní bojovať slovom a príkladom, aby všetci stále viac prijímali pravdu. Tak svetlo premôže temnotu zmetku. Preto musíte do písmena žiť evanjelium mojho syna Ježiša. Musíte byť jedine žitým evanjeliom. Potom musíte všetkým hlásať dôrazne a statočne evanjelium, ktoré žijete. Vaše slovo bude mať silu Ducha Svätého, ktorý vás naplní, a svetlo múdrosti, ktoré vám dáva nebeská Matka. Pomodlíme sa spoločne ruženec svetla, vyznajme našu katolickú vieru. Verím v Boha, Otca všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný. Zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, v Svetú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a v život večný. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Zdravá z Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech je svetlom nášho života. Zdravá z Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech nás uzdravuje svojou milosrdnou láskou. Zdravá z Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech nás privedie k sebe do večnej slávy.
sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Tajemstvo ruženca svetla, prvý desiatok, prvé tajemstvo Ježiš, ktorý bol pokrstený v Jordáne. Nebeský Otče, v tomto tajemstve sa modlíme za milosť hĺbšieho obrátenia. Pri krste sme dostali Kristovo svetlo do našich srdc a jeho milosť nás neustále obnovuje. Slovami Jána Krstiteľa, on musí rásť a mňa musí ubúdať, sa chceme cvičiť v pokore. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, aby sme otvorili naše srdcia s pokorou a vytrvalosťou milostiam nášho krstu. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Adoremus in aeternum. Sanctissimum sacramentum. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Zdravás, Pána ružencová, Matka Ježiša, Tvoj Syn Krstom v Jordáne nám svetlo prinášal.
Druhé tajomstvo ruženca svetla, Ježiš, ktorý zjavil seba samého na svadbe v Káne. Nebeský Otče, v tomto tajomstve ti chceme poďakovať, že si zjavil svoju moc skrze svojho syna. Mária povedala Ježišovi, už nemajú víno. On odpovedal tým, že vykonáva svoj prvý zázrak. Rovnako ako Ježiš premenil vodu na víno, aj my môžeme byť premenení na príhovor Panny Márie, keď s vierou odovzdáme seba a svoje problémy našej nebeskej matke, máme istotu, že získame zázračne od Pána všetko, čo potrebujeme. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Adoremus in aeternum. Santissimum sacramentum. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. S Matkou v Káne Galilejskej Ježiš je hosťom, jeho svetlo tam zažiel.
tajomstvo ruženca svetla Ježiš, ktorý ohlasoval Božie kráľovstvo a pokánie. Nebeský Oče, prosíme v tomto tajomstve, aby sme otvorili naše srdcia učeniu Tvojho Syna Ježiša Krista, vteleného Božieho slova. Prosíme, aby našu temnotu vyplnilo svetlo Krista, ktorý hovorí, ja som svetlo sveta. Daj, aby našu prázdnotu naplnila Jeho múdrosť. Vyznávame svoju hriešnosť a modlíme sa za milosť, aby sme očistení mohli vstúpiť do Božieho kráľovstva. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuvedi nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat principio, ut et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Buď pochválená, zvelebená bez prestania. Najsvätejšia sviatosť oltárna. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Ježiš hlása Božie slovo, volá k pokániu, tí, čo veria s Matkou Božou, svetlo dostanú.
čistom lásko roznieti. Štvrté tajomstvo ruženca svetla, Ježiš, ktorý sa premenil na vrchu Táboru. Nebeský Otče, modlíme sa, aby Kristovo svetlo zmenilo naše životy, aby sme z prachu našej ľudskej existencie vošli do svetla Tvojho božstva. Chceme sa snažiť žiť svätým životom, aby sme mohli povedať so svätým Pavlom: už nežijem ja, ale vo mne žije Kristus. A so svätým Petrom sa radujeme a hovoríme: Pane, dobré je nám tu. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Remus in eternum. Sanctissimum sacramentum. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Na hore je telo Krista, k slnku zmenené, žiara osvecuje každé stvorenie, ono mocne svieti pre nás Tvoje deti, daj nech každé.
tajomstvo ruženca svetla Ježiš, ktorý ustanovil oltárnu sviatosť. Nebeský Otče, ďakujeme Ti za každodenný duchovný chlieb Ježiša Krista v Eucharistii, ktorý je svetlom našich duší. Modlíme sa, aby sme mali vždy hlad po Eucharistii a najvyššiu úctu k prítomnosti Tvojho Syna Ježiša v chlebe života. Modlíme sa, aby sa šíril duch adorácie pred Najsvetejšou sviatosťou, kde je eucharisticky prítomný Ježiš s telom, krvou, dušou a božstvom v premenenom chlebe. Modlíme sa, aby bol vždy dostatok kňazov, aby boli svätí, lebo prijatie tejto sviatosti bez nich nie je možné. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Adoremus in aeternum. Sanctissimum sacramentum. O Ježišu, odpusti nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Oroduj za nás, Svätá Božia Rodička. My sme sa stali hodných Kristových prísľubov. Modlíme sa, Bože, Ty si chcel, aby Matka Tvojho jednorodeného Syna
nám ustavične pomáhala na pozemskej púti. Daruj nám milosť, aby sme ju s dôverou vzývali vo všetkých telesných a duševných potrebách, aby sme pod jej ochranou a na jej orodovanie mohli raz v nebi uzrieť Tvoju velebu a slávu skrze Krista nášho Pána. Pod Tvoju ochranu sa utiekame, Svätá Božia Rodička. Neodvracaj zrak od našich prozieb. Pomôž nám v núdzi a z každého nebezpečenstva nás vysloboď. Ty, Panna slávna a požehnaná. Amen. Pomodlíme sa na úmysel Svätého Otca za všetkých zosnulých, duševočistia za všetkých zomierajúcich. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Panie Ježišu Kriste, vypočuj Svätého Otca, pápeža Františka, svojho námestníka, a daj mu všetko, čo prosí v Tvojom mene od nebeského Otca, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Žij, Bože, Otca Svätého. Odpočinutie večné daj zomierajúcim a zosnulým, Pane. A svetlo večné nech svieti. Nech odpočívajú v pokoji. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Z modrej knižočky zo strany 24 a 25 opäť si obnovme zasvetenie sa nepoškvrnenému srdcu Panny Márie. Panna Mária, Fatimská, Matka milosrdenstva, kráľovná neba a zeme, Matka sedembolestná, útočište hriešnikov, my sa pripájame k mariánskemu hnutiu a zasvecujeme sa celkom osobitným spôsobom Tvojmu nepoškvrnenému srdcu. Týmto zasvetením rozumieme žiť s Tebou a skrze Teba všetky svoje záväzky, ktoré sme na seba vzali svojim krstným zasvetením. Preto sa zavezujeme usilovať sa o svoje vnútorné obrátenie, tak veľmi požadované evanjeliom, aby sme sa zbavili každej náklonnosti k sebe samým, k ľahkým kompromisom so svetom, aby sme boli ako Ty, vždy ochotní plniť jedine Božiu vôľu. Dobrotivá a milosrdná Matka, zverujeme Ti seba samých a svoje kresťanské povolanie, aby si ho v tejto rozhodujúcej hodine, ktorá ťažko dolieha na svet, použila pre svoje spásonosné zámery na záchranu duší. Zavezujeme sa preto žiť svoje kresťanské povolanie podľa Tvojho priania. Predovšetkým sa chceme usilovať o obnovu ducha modlitby a pokánia, horlivú účasť na slávení Eucharistie, apoštolát, každodennú modlitbu svätého ruženca a prísny spôsob života v shode s evanjeliom, aby sme tak dávali dobrý príklad v zachovávaní Božieho zákona a v praktickom žití kresťanských čností, predovšetkým čistoty. Tiež Ti sľubujeme, že chceme byť spojení so Svätým Otcom, s hierarchiou s ním zjednotenou a so svojimi kňazmi, a tak postaviť hrádzu pokračujúcemu odboju proti učiteľskému úradu cirkvi a brániť ho proti útokom, ktoré ohrozujú samotné základy cirkvi. Pod Tvojim materským vedením a ochranou chceme byť tiež apoštolmi tejto dnes tak nutnej jednoty, modlitby a lásky s pápežom, a vrúcne Ťa prosíme preňho o zvláštnu ochranu. Napokon Ti sľubujeme šíriť medzi tými, s ktorými sa stretáme, obnovenú úctu a dôveru k Tebe.
Sme si vedomí, že ateizmus spôsobil u mnohých veriacich stroskotanie vo viere, že znesvetenie vniklo i do svätého Božieho chrámu a neušetrilo ani mnohých našich kňazov, že sa zlo a hriech stále viac šíri vo svete. Preto sa s plnou dôverou odvažujeme pozdvihnúť svoje oči k Tebe, Ježišová a naša milosrdná a mocná Matka, a znova ťa dnes prosiť o pomoc pre záchranu všetkých Tvojich detí a s veľkou dôverou ju od Teba očakávať. Ty milostivá, dobrotivá, sladká Panna Mária. Amen. Na strane 34 spievame hymnu Mariánskeho kňazského hnutia. Neposkvrnené srdce Márie, neposkvrnené srdce Márie, si svetlom a cestou. Pána v Eucharistii, vy doma niekde pred krížom alebo pred sochou Božského srdca alebo Panny Márie. Z modrej knižočky pomodlíme sa zo strany 29 modlitbu k Najsvätejšej Sviatosti Oltárnej. O môj Bože, verím v Teba, klaniam sa Ti, dúfam v Teba a milujem Ťa. Prosím o odpustenie pre tých, ktorí neveria v Teba, neklaniajú sa Ti, nedúfajú v Teba a nemilujú Ťa. Najsvätejšia Trojica, Otec, Syn a Duch Svätý, s hlbokou úctou sa Ti klaniam a obetujem Ti najsvätejšie telo, krv, dušu a božstvo nášho Pána Ježiša Krista, prítomného vo všetkých svetostánkoch sveta, na odprosenie všetkých urážok, ktoré sa Ti dostávajú. Prosím Ťa, obráť úbohých hriešnikov pre nekonečné zásluhy Jeho najsvätejšieho srdca a na orodovanie nepoškvrneného srdca Panny Márie. Amen. Pomodlíme sa modlitbu za mier a pokoj vo svete. Všemohúci Bože, Ty si darca pokoja. Kľačíme tu pred Tebou a prosíme, príď na pomoc svetu, ktorý je zasiahnutý násilím, a daruj ľuďom mier. Posilňuj v srdciach všetkých, ktorí majú zodpovednosť za tento svet.
odvahu brániť skutočnú spravodlivosť, slobodu a dôstojnosť všetkých ľudí. Upevňuj odhodlanie všetkých, ktorí nasadzujú svoje sily v boji so zlom. Uzdrav srdce mužov i žien, ktorí zaslepení nenávisťou a sebectvom, neváhajú použiť násilie pre dosiahnutie svojich cieľov. Prebuď v nás vnímavosť pre trpiacich i ochotu pomáhať im. Nauč nás odpúšťať tým, ktorí sa proti nám previnili a prosiť za odpustenie tých, ktorým sme my sami ublížili. Prosíme ťa, Bože, vyslyš nás skrze nášho Pána Ježiša Krista, lebo On nám otvoril cestu do Tvojho kráľovstva pokoja. Amen. Všemohúci Bože, voláme ťa našim Otcom, pretože veríme, že sa skláňaš k nám ako k svojim deťom. Vieme, že túžiš potom, aby sme na zemi žili v pokoji a v Tvojej láske a posielaš nám Ducha Svätého, aby nám dával sílu prekonávať hriech a vytvárať jednotu. Ty si darcom pokoja, preto nás láskavo vypočuj, keď ťa úpenlivo prosíme o mier a pokoj vo svete. Aby všetci ľudia pochopili, že nik nemá právo dosahovať svoje záujmy násilím a nenávisťou. Aby kvôli sebectvu niekoľkých nemuseli mnohí utekať z vlastného domova. Aby zodpovední bránili slobodu a dôstojnosť všetkých ľudí. Aby nikto netrpel pre svoju vieru a národnosť. Aby navždy zmlkli zbrane, ktoré spôsobujú vyhasínanie nevinných ľudských životov. Prosíme ťa, nebeský Otče, za svätú zem, Irak, Sýriu, Ukrajinu, Rusko a všetky krajiny, v ktorých človek bojuje proti človeku, brat proti bratovi. Nech odpustenie zvíťazí nad nenávisťou a pomstou, pokoj a mier nad každým konfliktom, ochrana ľudského života nad ekonomikou a vidinou bohatstva. Nech Tvoj duch premôže tvrdosť ľudských srdc. O to ťa prosíme na príhovor 7 bolestnej Panny Márie, kráľovnej pokoja, skrze Tvojho Syna Ježiša Krista, nášho Pána, ktorý nám otvoril cestu do kráľovstva večného pokoja. Amen. Modlitba svätého Františka z Assisi. Pane, urob ma nástrojom svojho pokoja. Daj, aby som vnášal lásku, kde panuje nenávisť. Odpustenie, kde sa množia urážky. Jednotu, kde vládne nesvornosť. Daj, aby som prinášal pravdu tým, čo blúdia. Vieru tým, čo pochybujú. Nádej tým, čo zúfajú. Svetlo tým, čo tápu v otmách. Radosť tým, čo smútia. Pane, daj, aby som sa snažil skôr potešovať iných, než aby mňa potešovali. Skôr chápať iných, než aby mňa chápali. Skôr milovať iných, než aby mňa milovali. Pretože len keď dávame, nadobúdame. Len keď zabúdame na seba, nachádzame seba samých. Len keď odpúšťame, dostáva sa nám odpustenia. Len keď odumierame sebe, povstávame k večnému životu. Amen. Modlitba k svätému Jozefovi. Láskavý svätý Jozef, pre veľké potešenie, ktoré si cítil v srdci, keď si sa rozprával s Ježišom a Máriou a slúžil im, nech mi drahý svetec, milosrdný Boh, udeli milosť, po ktorej tak túžim. Modlitba k svätému Michalovi Archanielovi. Svätý Michal Archaniel, brán nás v boji, buď nám ochrancom proti zlobe a úkladom diabla. Pokorne prosíme, nech mu Boh ukáže svoju moc a ty, knieža nebeských zástupov, Božou mocou
zažeň do pekla Satana a iných zlých duchov, ktorí sa na skazu duší potulujú po svete. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Pán s vami. Na príhovor sedembolestnej Panny Márie, patronky Slovenska, všetkých našich krstných a birmovných patronov, na príhovor všetkých svätých celého neba, všetkých svätých duší z očistca, nech nás ochraňuje od vojny, od každého nebezpečenstva a od každého zla. Nech nás oslobodzuje od zlých duchov a zlých ľudí. Nech nás uzdravuje na tele, na duchu i na duši. Naplňa láskou, vierou, nádejou, pokojom a všetkými čnosťami, aby sme mohli žiť svätý život. Nech naše rodiny, celý svet ochraňuje a žehna všemohúci Boh. Otec i Syn i Duch Svätý. Ďakujeme vám za spoločnú modlitbu. Ostávajte v pokoji.